skoro, keď prídeme za lekárom s ťažkosťami, máme vo svojich rukách tú možnosť, že prídeme na prevenciu a tam sa dozvieme, či sme zdraví, eventuálne čo nás môže v budúcnosti čakať, čoho sa máme vyvarovať. Preto prevencia je v prvom rade a keď budeme pravidelne absolvovať preventívnu prehliadku, môžeme naozaj si svoje zdravie predĺžiť, utužiť. My zo Spoločnosti všeobecného praktického lekárstva už 5. rok poriadame toto krásne podujatie. Tento rok nám vyšlo aj počasie. Záleží nám na tom, aby sme boli zdraví. Záleží nám na tom, aby ľudia vedeli, čo majú robiť. Záleží nám na tom, aby vedeli, že pohyb na čerstvom vzduchu, možno zo pár krokov každý deň pomáhajú udržovať zdravie. Čiže preto krokovačka je krásna vec a dúfame, že každý rok bude vedieť o nej viac a viac ľudí a budeme sa zapájať. Bude sa zapájať stále viacej ľudí a budeme sa tešiť, že robíme niečo pre svoje zdravie.